Prišiel si na tento svet nahý a odídeš rovnako nahý. Prišiel si slabý a odídeš slabý. Taký je život. Prišiel si bez peňazí, bez vecí, bez titulov a odídeš bez nich taktiež. Nič z toho si nevezmeš so sebou. Na tejto zemi máme len obmedzený čas a každý deň, ktorý premrháš na zbytočnosti, je deň, ktorý sa už nikdy nevráti. Toto je tvoje znamenie. Začni robiť veci, ktoré ťa bavia. Tvor, riskuj, žij. Začni natáčať videá, rob hudbu, vytváraj spomienky. Manifestuj každú jednu sekundu života tak, aby si na konci dňa povedal: dnes to stálo za to. Pretože na konci nezáleží na tom, čo si vlastnil, ale ako si žil.